Ahojte ľudia, dneska si tu natočia video z Joša. No ne, no pozdrav Niels, keď chceš, niečo jedno. Ahojte ľudia. Chceš niečo povedať? Hej, aby ste dali like. OK. Tak nemusím to už hovoriť, kam padáme? Tam? OK. Tak, poďme na to. Dáme si challenge iba s tackami? Ne, alebo aj jak iba tačkou. A kačko aj tačko, alebo iba tačku? Iba tacka. Lebo aj tak OK. nehráme s ničím iným, iba s tackami. No. Dobre. Čo ti tam padne, prosím, tacka, nech aspoň... Ne, Nemáš? pampa. Pampa. Tacka. Mám pampu, mám pampu. Dobre, iba s pampami môžeme hrať. Počkaj, kde si podľa mňa? Ja mám nahoši a Poď za mňa. Niels. Máš tacku? Ne. Skoro. Hej, ale ty čo máš? Aha. Alebo dokým nenájdeme tacku, poď. OK. Dokým ju nenájdeme. Potom to vyhrať. Ty nemáš tačku? Nemám dva capci vedľa mňa. Bacha. Oh. Nok? Má crack? Áno, jak? Má Má jedno. jedno. Jeden náboj. Daj mi pištolku aspoň. Kde je? Tu je, on mi. Tu je. Mám tačku. Mám tačku. Ja nemám zbrane. Kde si ju zobral? Ja nemám zbrane. SMGčko a tacku si dajme. SMGčko a tacku iba možno. Nie, iba tačku si Tak povedal. okej. On mi! Ty máš tačku? Ja nemám SMGčko, ale zatiaľ ja môžeme. Crack? Koľkokrát ešte budeš žiť? Neviem, dokedy neumrie obidvaja. Tak ale koľko sa ešte budú spávnovať? Za chvíľu skápem. Dobre. Čo je? Čo ti spadlo? Ukáž? A to je ani tacka, Niels. No, ale môžeme sa ostrieľovať. A vlastne to je pravda, to neuberá týchto. Omi! Hej, u mňa, počkaj. No to je on. Dostal? Dead. Prosím ťa, fakt akože tacku nemá nikto. Jediné ja. Omi! Tu. Si dostal? Nemá podľa mňa tačku, nemá. No, Stopro nemá tačku. Ty sme ju zabili 5 krát a... Nemám tacku. Už som zabil tak 5 krát, Niels. Ty si svedok. Aha, to je fakt... To je dobré. A tu, aha. Máš tacku? Ne, bratko, idem ti hľadať tačku. Ty máš iba pistolku, že? Pištolku a SMGčko, to môžeme mať. No môžeme mať hocičo, keď nič nenájdeš. Ne, iba SMGčko, keď nič nenájdeš. Prosím, tacka. Robí si srandu. Really? Máš túto. Tacku? Konečne. Jo, mám tačku. A dáš mi náboj do pumpy? Alebo nemusí. Však nemáš inú zbraň, okrem tejto. Tacku. Pozri, toto je môj ceľúk. Okay. Čože mi tam vyzeral? Nič? Toto nič nechýba. No hej, ne. Som ti nevyšiel. To je podík vypnúť. Ja teraz kápem, aký máme obidva tacku, ne? Klik. Znič, klik. On mi solo. Plus help. Tam je, solo tiež. Poď, 3, 2, 1. Ale počkaj, ty kde si? Kde je to solo?
Tu hádže dvek. Aha, pri mne nejaké. Jau! Fuj, kokos. My sme kríku a sa nemôžeme zabiť. Dostal? 70, to som ja. Dostal 23. Craig, má jedno. Iná náboje. 9, 6, dostal, má pár. Už nie, má jedno. Jo, nemá. To je, u mňa. Oj, poď ku mne. Jo. Okej. Čak ma bude Tu máš, dotačky? čakaj, nechyb sa. Tu máš. Fú, ja som sa dokakal. A ja, kámo, tu máš aj ja Dáš mi mám. náboj do pumpy? Veľa nič nemám. A veľa. Pošuť. Ja furt s ňou strelám. Poď do ropo. Okay. Yes, náboj. Škoda, nemôžeme vyvolať. Spadá. No, Tebe dobre. spadá? Áno, ale už som späť. Však nemáš nič okrem tácky, však? Ne, iba tam toto. Capci! Kašli na nich. A môžeme túto, však môžeme túto, lebo tá tiež je jak tácka, kukni. To je jak tácka, tu môžeme tiež. No, hej, máme. Je Škoda, tiež jak... nemôžeme túto snípu. Nemôžeme. A odkiaľ si ju zobral? Neviem, čo Veď ona tam vlastne. nebola. Poď ich Bola. vypnúť. Bola, to je. Ja sa tam neviem dostať. 25? Na jedno. Yes. Mám Steva Boy a u mňa je Čapek. Dead. Dám ti, šavaj sa. Ja mám 100. Ja že 140. Ja že 141. Kuďka, u mňa je duo a to duo ťa šúti. Je dead. Hej, duo. Ďačko. A toto sú rankedy, Niels. A ich tu takto vypíname? Chceš Neviem, náboje? Ja mám 150. ja mám 151. Mám 150. No, 149 mám. Kurňa Čapek. Aha, ja som myslel, mám 5 HP. Ja som myslel, mám 5 HP. A ja že čo meleš? Čo melem, bláko. Nok? Ja sa chýli? Počkaj. Mám go. Duo je hore. 15? Aula, ty čo som? Co? Kde je Aula? Viem, jedna plus, čapilo. Plus, Poď. Ja mám ses, styly ses, miničok mám. Ja že 11 miničok. Ja mám nekonečné. Však nemáš iné zbranie, naozaj. Máš alebo nemáš? Nemám. Kámo, to je taká dobrá, to by sa jak ku sebe hodilo toto SMGčka, ale ja ho nemôžem. Ja by som čo zobral. Ten medkit mi nechceš dať? Ja? Sorry. Jaj, už mám. Veď tam máš metky, donesú sem. Zóna. Rýchlo, odpálme do zmyslu. Okej, čau. Dobre, kamo, 12 kg dokopy. Wow, ideme bomby, brácho, ideme bomby, ne? Ty máš 5 kg a mám 7. Dobre. Viem, kam poďme, poď camping. Poď fajtiť. A kde chceš ísť fajtiť? Tuto. On mi poď hod na ten launch pad a ku mne poď. Ku mne, čuďte. Zabijem niekto čapka. De. Má jedno? Ja nevidím. Snajpia! Bacha! Stuje. Dostal? Nestoj. Má jedno.
Rýchlem. Poď. Pušni ho, má pár. Dostal do bilých. Kde je to Dojdem tady oko? o to. Kde je to oko? Neviem. Čo, zmizol za 2 sekundy? To mi není. Vidím ho, glajdi. Poď, za mnou. On mi. Mám späť. No. To je u mňa. To je u mňa. U mňa je. Ne, on uteká. Idem za ňou. To nechodím, hoď za ňou. Tam. Sledujú. Tam je? OK. Tu dám. Som doma. Nemôžeme sa aj butovať. OK. Vidím ho. A má tu aj podľa mňa teammate. Má tu teammate. Na mama. Oh shit. Utekol. Dead, jeden knock. OK. My ich furt zabijame. Hej, kamani. Neviem, ale utekol neho teammate niekde. Kam? Neviem, zase. Dostal som. Idem. Vidím dvoch typkov. Viem, však na tých vidím. Ale ja nemám moc bomby, ja sa neodpálim. Ani ja. Dead? Dead. OK. Za tebou! Utekala. Aj mala jedno. Utekala, ale mala jedno. Máš raketomet? Alebo do raketometu? Ale my nemôžeme mať iné zbranie. Oh shit. Bacha! Niekto Aj snajpí. to? Aj toto? Nemám. Počkaj, kúchnem sa. Mám, tu máš. Dík, od 12 a tam je čapek, odpálim nás. Ale musíme ísť na blízko. 3, no však odpálim nás. 3, 2, A jak sa tam? 1. 3, mám zapoješ sa to? Tak, po 3, 2, 1. Som pri ňom. Ja. Okay. Ty sme to dali. Ja som mal kolónku a ty? A ja ne. To je zlý ten jos. Daj. Ľudia, dajte like a odber a čaute.